A tu je naša najväčšia nádej, pani Šimkovičová. Môže na minútku? Čo potrebujete? Vy ste nezaradená poslankyňa, nie? Áno. Podrite sa, tu s pani Šimkovičovou sme. No. A chcem sa opýtať, dobre. No. Nechajte mi ju na minútu. Môžem? No. Zhľadám podpisy na kandidátu na prezidenta. Mám 10, 15 ich treba, 5 ich mám, 10 ich mi ešte treba. Hej. A či vy ste ako z pozície poslanca, lebo vy máte neobmedzený počet ako nábojov, čo môžete vystreliť? Nábojov? Ako... No, neobmedzený počet... Neobmedzený počet podpisov máte, ktorých môžete udeliť hociakému občanovi, ktorý by sa uchádzal o funkciu prezidenta. Hej. A vy chcete ísť kandidát? Áno, áno, no. Už mám ako reálne, hej, zbieram aj podpisy akože v ulici to, len nestiham, lebo ja mám kopec inej práce, však viete, aké to je pracovať, nie, od rána do večera. Ja si vás pozriem. Áno. A po hlasovaní, keď ma tu počkáte. No dobre. Tak vy povedzte vaše meno. Martin Daňo. Ja mu ukážem aj štatistiky, všetko, lebo teraz akurát som tu mal poslanca a Fecka a hovoril, že či ma ľudia majú radi. A ja som ukázal 10-ročné štatistiky, lebo mám tam 23 miliónov videní, lebo ja hlavne politické videá robím, viete? Ja viem. A štatistika obľúbenosti. To ste vy? Áno, to som ja. Áno, dobre. A štatistika obľúbenosti je 85-90% voči 10%, čo ma nemajú radi. Čiže väčšinou som v spoločnosti zrejme obľúbený, ako hej, lebo ako myslím... Dobre, tak idem hlasovať, lebo máme... No dobre, viem, čo preto som prišiel. Dobre. Dobre, ja tu budem ešte hodinku. Dobre, tak pouvažujte. A chcete rozmýšľať, ako dávam ako aj text návrhu? A môžete to rovno... Nestínem teraz si prečítať. A dobre, nie, to je iba takýto. Pozrite, ja sem. To je iba také jednoduché. A piati poslanci mi to už podpísali. Ja ťa za chvíľu narodeniny. No. No dobre. Dneska ja takto športovo som vybehol. Ďakujem zatiaľ. Dobre. OK. Dobrý. Tak čo, naposledy sa videli v tom parlamente, tak nezvažili si ten podpis na tú kandidatúru, čo? Ešte stále zbierate? Jasné, už mám 5. A teraz naša poslanca, čo povedal, že keby mám 14, dám mi 15. Či nechcete to urýchliť nejak? No, nie. Prečo? Nie. Chcete si urýchliť, že musíte spoznať? Odbierať 15 tisíc je jednoduchšie. Nie, nie jednoduchšie. Nie. Toto je, ja idem to najťažšou cestou osloviť volených zástupcov. No, tak to potom je, no. Určite nie. Tak držím palce. To mi nepomôže. Aj, jeden podpis, počúvajte ma. Takže, ale nemáte žiadny dôvod, že ma nepoznáte, nesúhlasíte s mojou prácou, lebo vtedy ste povedali, že ma treba spoznať, viete, a ste ma nestihli spoznať, či už áno? Aj, no dobré. Dobrý. Nestihám. Nestihám. Za malým. Tak na budúce. A budete rozmýšľať o tej kandidatúre mojej? To je na dlho, dobre. No dobre, ale tak na budúce sa vidíme, hej? Jasne. Dobre, dovi. Stále ste sa nerozhodli? Stále nie. A nedáte čo? A ja na skladu skladám, nepúšťam videa, nepúšťam, hej, že sa rozmýšľate, aby som vás tam nezhovadil zbytočne. Že či nebudete sa poradiť, že či nedáte? Odkážem, dobre. Hej, že vidíte, držím to, držím. Ale fakt to je iba o príležitosti, viete, to nie je o tom, že by som konkuroval, no, tak skúste sa opýtať, hej. No dobre, okay. Ešte. Odkážem. Dovi. Pán Heger, s asistentom najlepším, najväčším srandistom, podáme si asi ruky, najprv poslancovi, asistentovi, ktorý mal zmysel pre humor. No počúvajte, takže nič, niečo ste nerozmysleli, nič. Oľano, kašle na obyčajných ľudí, čo? Naopak. A som si študoval vaše životopis, aj to, jak tam ste okolo tých vlastne robili, tie knižky písali, lebo ja som nevedel, že vy ste z tej náboženskej obce vlastne, vy, ako tomu ste sa venovali niekedy, nie? Aj sa venujete. Pohyboval som sa, hýbem sa v tom stále, ne? No. Domujem si, že na to, aby na Slovensku bolo dobré, je potrebná spolupráca mnohých ľudí. Ale na druhej strane verím tomu, ako hovorí aj Božie slovo, že aj malý kvas prekvasí celé cesto. A preto chcem do politiky prinášať okrem svojich skúseností a odborností aj práve také Božie pohľady a Božie hodnoty. No,
Takže ani požehnanie mi nedáte. Jasné. Podpis, ani sa podrával až podpis. Nič. Pozor, požehnanie, podpis. Začína to na to, že písme, ale je to iné. Neviete, či utíkam hlasa. Dobre. Myslím si, že bola veľa škoda. Ale už mám 5 stále, hovorím. Teraz som stretol jedného, keď budem na 14, takže už iba 9 mi chýbajú. Vy sa venujte tomu, v čom ste dobrý. Dobre, v čom som dobrý? Vy ste dobrý investigatívec. Ne, to neprehaďajte s tým. Práve to bol Fecko a hovoril... Vy keď ste začínali, tak ano. To malo takú akože úroveň. Potom ste sa, neviem, akože... Ja som sa zdokonalil, len vy to tak nevidíte. To je možné. Ja som sa zdokonalil, len vy to tak... Niečo ste sa určite zdokonali, ale v niečom ste podľa mňa išli zbytočne za čiaru a to nie ste vy. Áno, lebo vtedy som sa prebral. Keď Matovič povedal, že ma dá na kandidátku, že najviac návrhov príde a nedal, lebo že nejakí poslanci povedali, že by mu odišli z kandidátky, keď som bol na kandidátke. A vtedy ma to prebralo. Ten Matovič klame. Hej? Vtedy ma to prebralo do života. A do čoho vás to prebralo? Do reality, lebo som myslel, že to, čo hovorí Matovič, je pravda. Ale však vy ste svojprávny človek. No som. No, ale on povedal, že na koho najviac narovo príde, toho dal na kandidátku. Tak systematicky klamu, však tu, a tu na tomto. Ale však ľudia, no. To sa stáva ľuďom, že klamu. Aj vás zaviazal no, potom proti Európskej únii nebrojiť, hej? Prečo nebrojíte proti Európskej únii? Prosím vás pekne. Podpísali ste listinu, ja všetko. Ja človek, ktorý si myslí, že brojením niečo vyriešime. No. A vtedy som to prebral, hovorím, to sa musí všetko zmeniť, hej? To nie len tu, že vymeníme Fica, to musíme aj Matoviča vymeniť, hej? Však pozrite sa, ľudia budú meniť v voľbách, no. To sa nebojte, no. Ale vy naozaj rozvíjete svoje kvality. Ano. A nenechajte sa len tak niekým zvábiť na nejakú cestu, ktorá vám nesedí. Však máte svedomie a máte vedomie. Mám všetko. A tým sa riadite a bude to dobré. Tak, no dobre. Dobre. Tak, nejaký vtip nemáte nový? Nemám, ale ak ste sa tým cítili do tomto, tak sa ospravedlňujem. Nie, necítil som sa. Však to bolo tak ako... Dobrý. Pani Simona Petrík v krásnom kostýme. Nerozmysleli ste si nič, zatiaľ všetko platí. Ja sa strašne ponáhľam teraz, lebo že... som odišla. Jeden podpis, keď ste mi dali, máte uľahčenú cestu. Ja viem, ale veď vám už podávali, nie? Ne, piati. Ale vy už ste politik, nie? Však vy ste kandidovali do Europarlamentu. Áno. Za stranu Liga, nie? Ale... Nie, práva spravodlivosť. Práva spravodlivosť. A mal som 2,5% skoro sám. No, čiže vy už ste politik, vy už nie ste novinár. Nie? Čo ste? Nie. A ostatný Korda? Korda kandidoval za Olanu. Ale, no. A vy ste do smrti, vy keď vystúpite z parlamentu, budete politička potom na doživote? Viete ako. Idem, mám. Dobre, choďte. A vy? Dobrý. Tiež ako pani poslankyňa, nie? Vlastne, čo ste sa stretli, kde? V Mozhyde sme sa stretli, nie? Áno. No, tak. Áno. A nerozmysleli ste si, nepovedal pán Bukár, že dajte tomu Daňovi podpis. Alebo či sa vo vás nebolo vedomie a svedomie? Ja mám svoj názor, ja nemusím ostáť napred. No dobre, tak mám 5 poslancov, chýbajú mi 10. Jedného mám takého, že povedal, keď bude 14. A poprosím vás, takto nenatáčajte, lebo ja som videla o tom na Facebooku. No čak, pravdivo, nezostrihanie plne. A môžete si to teraz napraviť. Napravíte to? Ľudia vám poďakujú a ja vám poďakujem. Pán Kovačič, dobrý deň. Viete, tak to musíme ukázať, ako poctiví novinári chodia, takí, čo sú povolení, ne? Pán Kovačič prišiel. No, tu poznáte, ne? Či som navzájom. No ja, na Špičkovo. Budeme vás povedať v prezidentskej debate najbližšej. Už na 5 podpisov, pán Kovačič, ešte 10 mi chýba. A mám jedného už poslanca, že pripravte si potom otázky. Budete moderovať, ne? Prezidentské debaty. Pán Kovačič bude moderovať prezidentské debaty. Dobre. Takže, pán Kovačič bude moderovať prezidentské debaty. Bude sranda. Tak čakáme ešte pani Šimkovičovú. Á, ja tu mrznem, čakám na vás.
No, necháte mi pani Mšinkovičovi, či idete? Nie. Počúvajte ma. Odprávodiť, čau. Áno. Že tu čakáte ako spolu? Nie. A sama takto chodíte sama? Nie, idem do kancelárie. Aha. No, tak čo, jak si sa rozmyslela? Koľko máte podpisov? 5? 10 mi chýba. Mám takého jedného, že keď bude 14, bude on 15, viete. No... Rozumiete, ešte raz, ako, aby som vás uistil. Vy nemusíte so mnou súhlasiť, hej? Môžete mať akéhokoľvek svojho kandidáta. Ani... Ja práve teraz tu som študoval, však vy ste mali... Aj to chcem podotknúť, lebo prší, poďme tuto trochu iba. Ja chcem podotknúť, že vy ste mali vlastne aj najviac hlasov, skoro 38 000 hlasov ste mala vo voľbách, potom ste odišla. Že, a keď som pozeral vlastne štatisticky... Prší, čo? Nemám ani dážnik, že by som vám nejak pomohol, alebo čo? Dobre, musím ísť niečo vybaviť. A netočte ma, ne. No však, aby ste mali oné, že či teda ste sa rozhodli, ale ako v dobrom duchu, fakt ako... Že k ničomu sa nezavizujete nejak. Musím ísť niečo vybaviť. Dobre. Budeme hlasovať ešte, dobre. Takže ja sa vrátim. Nie. Lebo ja to čakám, ja kvôli vám. Vážne, však ale aj viac poslancov môžete mať. No mám. Ale vy ste najväčšia nádej pre ľudí, lebo mne ľudia píšu, Šimkovičova ti dá hlas ako. Hej. Vážne, hej, vážne. Lebo si nezaradená poslankyňa, jedna z takých, čo bola sama postihnutá týmto systémom, aj všetko, jak vás vyhodili a tak ďalej, rozumiete? Ja tak. Ešte raz opakujem, mňa nevyhodili. Mňa iba riešili kvôli tomu, že som riešila utečencov. Pardon, možno to... To má môj názor, tak. Ja som ho nezmenila. Áno. A kvôli tomu som si povedala, že odídem z televízie. Dobre, ja teraz idem utekať do garáže. Dobre. A vrátim sa, lebo budeme hlasovať. Dobre, tak ešte vás môžem chvíľu počkať, ale... Dajte si mi vám tu podpíšť. Dobre, vidíte. Vidíte, to je rozumná poslankyňa, pán Greling. Nič? Nedala rozhovor? Ne, ona nepotrebuje reči, ona potrebuje činy. Pozrite sa, pani Šimkovičová podpísala, hej? Vidíte. A vy veľa rozprávate a málo konáte, ale môžete to napraviť stále. Veľa konám. Lebo vy... Veľa konám, ale... veľa rozprávam. Vy ste robili školenie tých kaderníčikov, či čo to tam bolo, nie? Či kde sú... Robili taký vzdelávací program. No tak, presne. Pre odborné školy. A Poliačik vlastne odišiel kvôli vám potom, že vy ste sa dostali do popredia, alebo jak to bolo? Lebo Poliačik ma nemá rád, viete. Hej? Poliačik neodišiel, Poliačik je stále poslancom Národnej rady. Áno. Áno. Ahojte. No, či nechcete nejaký rozhovor ešte nám dať, alebo či vás nepresvedčím, či nechcete motiváciu moju skúmať, lebo tá Saska si môže napraviť cez vás kredit trochu, lebo všetci do Sasky ma nemajú radi. To by bolo veľmi zlé, keby si Saska cezo mňa urobila a opravila taký kredit. Áno, a ja by som tomu pomohol, hej? Lebo by aspoň jeden poslanec zo Sasky povedal, áno, dám možnosť tomuto občanovi. Tak skúste nejakého ďalšieho poslanca, ja to no, dobre. No dobre, aby sa vám to hneď pomstilo. Dobre, dovi.